Recenzia Praktika FX2. Analogový fotoaparát. Druhý analogový fotoaparát, ktorý som si zakúpil, bola Praktika FX2. To vlastne nemecká výroba, rok 1956 som dohľadal. To opäť 35 mm formát, teda full frame a objektív to má taktiež 45 mm, takže je to širokouhlý. Tým pádom mám v zbierke aj portrétovku, aj nejaký trošku širokouhlejší fotoaparát. Oproti Kievu, ktorý som si kupoval a robil som na ne recenziu v minulom podcaste, tak je tento fotoaparát veľmi zachovalý, nemá žiadne vady, všetko je na ňom funkčné. Celkový stav, aj materiál, aj ten kov, aj zrkadlá, všetko je perfektne čisté. A nejaký opis toho fotoaparátu môžeme zhora vidieť o dosť viac tlačidiel, a teda koliesok. Prvé koliesko je pri zaostrovacej optike. To koliesko je vlastne voliteľ času uzavierky. Funguje na rovnakom princípe ako pri Kieve. Prstenec okolo toho kolieska nadvihnem a zvolím si čas, aký budem potrebovať. Sú tam časy od 1/500 až po 2,5 sekundy, alebo systém neustále otvorenej uzavierky. To si jednoducho môžem zvoliť teda otáčaním. Kúsok od toho na pravej strane je systém nabíjania a počítadlo expozícií zároveň. Je to vlastne prstenec, ktorý keď otočím o 360 stupňov v smere hodinových ručičiek, tak si nastavím film. Vo vnútri môžeme vidieť čísla od 0 do 30, samozrejme je tam až do 35. Na opačnej strane mám prevíjací mechanizmus, keď som už film dofotil. Jednoducho ten prevíjací mechanizmus budem otáčať v smere hodinových ručičiek, dokým nebudem mať celý film naspäť v rolke. Avšak musím popri tom držať poistku filmu, aby som si vedel ten film navíjať. Film môžem vložiť alebo vybrať takým spôsobom, že prevíjací mechanizmus zdvihnem nahor. Keď ten film vyberiem alebo ho tam naspäť dám, tak prevíjací mechanizmus znova zacvakem nadol. 35 mm objektív má jednoducho na sebe čísla clony, teda prstenec clony, ostriaci mechanizmus, ktorý vlastne pohybuje šovkami vo vnútri objektívu. Na ostrenie tu máme od 0,5 metra až po nekonečno. Spúšť je z prednej časti, čo je veľmi, veľmi ergonomické, dobre sa to drží, dobre sa to ovláda. Keď stlačím spúšť, tak zároveň sa vysunie mechanizmus, ktorý spustí clonu v objektíve. To je vlastne celý fotoaparát. Zo spodu máme závit na statív. A spredu máme dokonca 2 vstupy na blesk. Sánky tu nie sú, čo je veľmi veľká nevýhoda, ale najviac dôležitá a najviac zaujímavá vec na celom fotoaparáte, aj dôvod, prečo som ho kupoval, je vrchný hľadáčik, teda vlastne hľadáčik tu nie je, ale matnica, cez ktorú sa pozeráme a cez ktorú fotografujeme. Zozadu je vlastne tlačidlo, ktoré keď stlačím, tak sa mi kryt otvorí. A hore na kryte mám lupu, ostriacú optiku, cez ktorú keď sa pozriem, tak vidím krásne priblížený obraz a môžem si ho doostriť. Keď lupu zasuniem a film naviniem, tak sa mi sklopí vnútorné zrkadlo, pretože to je zrkadlovka a na matnici vidím obraz z objektívu. Oproti Kievu, ktorý mal vlastne samostatný hľadáčik, tak teraz vidím presne to, čo fotím, a lenže to je obrátené. Je to vlastne vertikálne obrátené. Tým pádom, keď sa otočím fotoaparátom doľava, tak obraz sa vlastne posunie doprava. Tým pádom musím s tým rátať. Veľmi veľká nevýhoda je s týmto fotoaparátom fotiť na výšku. Keď fotoaparát otočím na výšku, tak sa všetko obráti. Matnica je veľmi zaujímavá, lebo je zaoblená a krásne na nej vidno celý obraz. Veľmi jednoducho sa tam dokáže dostať prach, preto tam je ten kryt zhora. Ale ten kryt sa dá 2 šroubmi jednoducho odmontovať a dá sa kúpiť pentaprizm, čo je vlastne nástavec, hľadačík, v ktorom sú zrkadlá. A vy sa môžete vlastne pozerať úplne normálne cez hľadačík, cez zrkadlá do matnice. Bude sa to správať ako obyčajná zrkadlovka, ktorú poznáme aj z digitálnej verzie. Fotografie z tohoto fotoaparátu môžete nájsť na web stránke throwback.sk. Je tam vlastne galéria, fotil som s týmto fotoaparátom na film napríklad Phoenix, čo je veľmi zaujímavý film, ktorý ponúka naozaj zaujímavú farebnosť. O ňom si môžeme povedať v ďalšom podcaste, v ďalšej recenzii.
Väčšinou s týmto fotoaparátom fotím na farebný film. Väčšinou si tento fotoaparát berem na nejaké výlety alebo na niečo, čo si chcem pre osobné dôvody zdokumentovať. Nebral by som si len na nejakú umeleckú fotografiu alebo podobne, pretože má tu nevýhodu, že sa nedá fotiť vertikálne, alebo dá sa fotiť vertikálne, ale je to veľmi náročné a portréty sa s tým moc teda fotografovať nedajú. Chyba, ktorú som našiel až po vyvolaní filmu, je taká, že pravdepodobne je nejaký problém so zrkadlom vnútri, ktoré buď nedocvakne, alebo nastáva iný zvláštny problém. Možno je problém aj v objektíve. Na fotkách vznikajú rôzne fragmenty alebo rôzne svetelné škvrny. Ak chcete prirodzenú, peknú fotografiu, tak nie je to nič pre vás, ale zároveň sa mi tento efekt veľmi, veľmi zapáčil, veľmi som si ho obľúbil a mám ten fotoaparát ešte radšej, pretože to má neskutočne svoju charakteristiku a nikdy v živote som nejakú podobnú fotografiu nevidel. Takže ak na tento fotoaparát fotím a mám tam tie škvrny, tak je to vlastne ďalšia nejaká moja značka, ktorú si dokážem vybudovať iba vďaka tomu, že mám takýto špecifický, veľmi vzácny, veľmi unikátny fotoaparát, ktorý je neskutočne náročné nájsť. Je zároveň náročné ho nájsť z dôvodu toho, že to je zrkadlovka, ktorá má matnicu. Väčšinou bývali dvojké fotoaparáty, ktoré mali matnicu, alebo zrkadlovky, ktoré mali vlastne 5-uholníkový zrkadlo, ten pentaprizm. Toto je vlastne kombinácia matnice a zrkadlovky, čo je veľmi unikátne a naozaj ten fotoaparát mám rád. Môžeme si v ďalších recenziách povedať o filmoch, na ktoré som fotil, či na Kyjev alebo na túto praktiku. Budeme sa počuť a môžeme sa porozprávať v ďalších podcastoch.